Dneska ideme na Sulovské skaly. Pôjdeme okolo Sulovského hradu a dáme si taký okruh. Ale máme tu jednu veľkú zmenu. Kaťuša tu nie je. Tá je momentálne odcestovaná a sledujú niekde tu. Jej zážitky z Barcelóny a dneska pôjdeme s Kamkou. Čaute. Kamka tu ešte nikdy v živote nebola, ja sem chodím veľmi rád, hlavne na jeseň, keď je to tu farebné. Takže budeme mať dneska aj taký pohľad od človeka, ktorý je tu prvýkrát, že? Tak, tak. Presne tam, ešte len ideme teraz, tam je Sulovský hrad. Tak sme sem vyšlapali. Čo ty na to? Super, v pohode celkom. Výhľad, všetko ideť. Z hradu pokračujeme smerom dole teraz, tiež po zelenej značke stále. Teraz sme prišli na Lúka pod Sulovským hradom a ďalej ideme... Ideme tam, po červenej značke a ideme pod Roháč. Pokračujeme ďalej po malej prestávke. Vidíme sa hore. Pod Roháčom sme odbočili na žltú značku. Tá ide dole. Si dáme takéto kolečko. A ak by niekto chcel, tak kľudne môže ešte pokračovať. Spraviť si taký veľký okruh tu. Tam je to tiež pekné. Tento úsek je taký strmší. Treba si tu dávať pozor. Ale dá sa to prejsť dole. Tento okruh si myslím, že sme pekne zvládli. Podľa mňa to bolo OK. A čo ty hovoríš na to, keď si tu bola prvýkrát? Bolo to veľmi pekné, nebolo to ani také namáhavé. Myslím, že to v pohode každý zvládne. A keď tak, môžete ísť aj tým kratším okruhom, alebo jak my tým stredným, alebo dá sa ísť ešte vlastne tým dlhším, čo už presne sme tak. Ale dneska nestihli. A mapku nájdete v popise dole pod videom. Nezabudnite odoberať kanál, ak chcete teda ešte ďalšie videá. A dúfam, že sa vidíme ešte. Bye!